Fašizmus, nacionalizmus, antisemitizmus, rasová nadradenosť, dve svetové vojny, gilotína, kolonializmus, otrokárstvo, koncentračné tábory. Je to najhoršie, čo mohol človek vytvoriť. Je však pravdou, že tvorcami týchto zvrátených ideológií historicky sú naši západoeurópski priatelia. My, kultúrne národy východnej Európy, sme nikdy tvorcami takýchto zvrátených ideológií neboli. Je preto povinnosťou nás, kultúrnych národov východnej Európy, Čechov, Slovákov, Poliakov, Maďarov, dbať a dozerať nad to, aby v hlave našich priateľov a spolu s nimi nesnikla myšlienka vytvorenia opätovne akejsi ideológie, ktorú by ovládli celú Európu. To je našou povinnosťou.